Ježiš. Ale to kory, chlapci, viete o tom, že týmto píčovinami sa zahlasíte noheň? Týmto píčovinami? Tak ja to nebaj, že Také dobré, že počas videa môžeš robiť fotky. Zima. Nič ja smeješ, hajzo. Daj mi zabrnkať. Môže niekomu zabrnkať na nervy? Ne, tak to idem vidieť málo. Koko, to si robíš piču. To je moc. Zabuď ho, nech ide hore. Nech ide von. Kvôli, poď von, už je ráno. Áno. Koľko je hodín?